Jedlo do 10 eur? Poďme si spraviť krémové kuracie mäso s paprikou. Čo na to potrebujeme? 500 g kuratých prs, 2 papriky farebné, môže byť červená a žltá, 200 g ryže, 2 strúčiky cesnaku prelisovaného, mletú červenú papriku, tymián, korenie a smotanu na varenie. Najprv dáme variť preplachnutú ryžu. Očistíme si mäso. A nakrájame ho na malé kúsky. Mäsko si osolíme a okoreníme. Nakrájame si papriky. Mäsko opečieme na oleji z oboch strán. Keď máme mäso opečené, pridáme papriky, 2 strúčiky cesnaku prelisovaného a restujeme ďalej. Vidíme, že už paprika je viac menej zmäknutá. Môžeme pridať smotanu, ale najprv korenie, papriku, tymián. Pridáme smotanu na varenie. A teraz už iba dusíme, kým omáčka trošku nezhusne. A jedlo máme hotové. Máme navarené, vyšli z toho 4 porcie a suroviny boli 8,51 €. Ja vám prajem dobrú chuť.